takomto aute sa naozaj cítiš výnimočný. Áno, málo rozvedených mužov v strednom veku sa vozí po Los Angeles v Porsche. Porsche? Počkaj, zabudol som ti ukázať to najlepšie. Helen, to je čiapka pretekárov. Áno, došli im Porsche čiapky a chcel som niečo, z čoho vyžaruje rýchlosť a výkon a mali toto. Ty by si mal nosiť čiapku s vrtoľou na vrchu. No tak, dúpni na to. Prvých 1000 mil sa len zabeháva. Nesmieš prekročiť 100. No tak chod stovkou. Ale tu je 80, dostanem pokutu. Helen, ideš v drahom športovom aute. Nedostaneš žiadnu pokutu, to už môžeš ísť aj autobusom. Mimochodom práve nás predbehol. Idem dosť rýchlo, ďakujem ti. Môžeme aspoň otvoriť strechu? Nie, chcem tu udržať vôňu nového auta čo najdlhšie. Ty si zábavný ako riť. Na nárazník by si mal dať nálepku Som zvraštená riť. To isté. A znesvetiť toto auto nejakou nálepkou. Bože, milujem tento zvuk. Môžeš prestať? Jake, je tu tvoj otec. Kde je tvoje auto? Moje auto? Moje auto je... priamo tam. Ty máš Porsche? Porsche? Ja nevyžijem od výplaty k výplate a ty si kúpiš Porsche? O čom to hovoríš? Ty vyžiješ tak, že môžeš ísť na Havaj a prerobiť si kuchyňu. Neviem tému. Ako si môžeš dovoliť luxusné športové auto? No, vlastne si ho nemôžem dovoliť. Asi zavolám môjmu právnikovi, aby prehodnotil našu dohodu o výške alimentov. Nie. Nebolo vôbec veľmi drahé. A je to ženská verzia. Áno. Musíš ho poboskať, kým doň strčíš kľúč. Judith, nemusíš sa ničoho obávať. Úspešne si ma vycicala. Presne, je úplný chudák. Kde si vzal peniaze na auto? Požičal si ich od matky. Daj pokoj, Charlie. Ani Ellen nie je taký hlúpy. Ale je. Som. Prisahám. Hej, skvelé auto. Je tvoje? Áno. Porozprávame sa o mojom vreckovom. Dobre, tak príjemný víkend. Počkaj chvíľu. Je dvojsedadlové. Kde bude sedieť? A ty si neverila, že je hlúpy.